Dnešním hostem je Michal Kyselica. Vítám tě tady. Teší ma a som rád, že som bol pozvaný do tohto podcastu. Já musím ještě poděkovat jednomu z pravidelných posluchačů podcastu, který tohle povídání zinscenoval. A rád bych vlastně začal tím, že tobě bude vycházet ve chvíli, kdy vyjde tenhle podcast, tak tvoje knížka bude už zdarma k dispozici na internetu. Tak jak se knížka jmenuje a vlastně o čem si napsal? Knižka sa volá Stávka na budúcnosť. Po česky je to Sáska na budúcnosť. Bude aj v slovenčine, aj v češtine. A ako si povedal, bude vychádzať zdarma na limitovaný počet času, pretože bude vychádzať v zahraničí v angličtine, ale vlastne pokiaľ vyjde začiatkom budúceho roka, tak sme sa rozhodli ju dať v Slovensku a Česku úplne zadarmo. Já jsem jako koukal na množství témat, který bych s tou rád probral, ale aspoň se musím jako zeptat, kdo vlastně je Michal Kyselica? Kým se cítíš jako dneska? Aby jsme dali trošku takový jako subtext vlastně lidem, kteří tenhle podcast si poslechnou vlastně. Z jakého místa přicházíš? Tak primárne si myslím, že som synom, kde som synom mojich oboch rodičov. Až potom je nejaké také identifikácia cez prácu a snažím sa byť človekom. To znamená, že snažím sa pušovať nejaké limity a snažím sa popri tomu robiť čo najmenej chýb, ktoré nevždy výjdu. A potom, čo sa týka práce, tak viac ako 10 rokov som bol exekutívnym partnerom Robina Sharmu, čo je vlastne jeden z najväčších mentorov na leadership a osobné vodcovstvo na svete. Začínal som na rôznych vedúcich pozíciách, až som sa vypracoval na jeho business partnera. Popri tom som paralelne vybudoval LMS, Learning Management System platformu, kde sme ju vyškalovali a robili sme vlastne s viacerými koučami, nielen Robinom, ale viacerými svetovými koučami a pomáhali sme im vlastne ich knowledge transformovať do digitálneho sveta a distribuovať ho pre ich klientov a tým sa snažili robiť svet lepším miestom, pretože primárne sme robili s klientami, ktorí dávali ten knowledge, ktorý ako keby robí svet lepším miestom, niečo podobné ako robíš ty so svojím podcastom. Doufejme. Určite áno, pozrel som si pár epizód a vyzerá to skutočne úžasne. Takže to by bola taká nejaká pracovná sféra, no a posledné roky tá moja obsesia, nazval by som to fakt, že až obsesia a pre mnohých zvonku by sa mohla zdať nezdravá obsesia, ale podľa mňa nezdravá obsesia je len nezdravá vtedy, keď je nezdravá a snažím sa fakt čo najviac času študovať AI a hlavne exponenciálny svet, pretože tá zmena, ktorou my dnes prechádzame z lineárneho na exponenciálny svet, je pre mňa tak fascinujúca a myslím si, že všetko, čo dodnes poznáme, bude vyzerať úplne inak a bude vyzerať hlavne úplne inak príliš rýchlo. To znamená, že za tento náš život tá zmena, ktorá sa udeje, bude pre mnohých neuchopiteľná, pretože sa budú na svet pozerať inými očami a práve o tom je aj tá kniha Stávka na budúcnosť, kde opisujem nielen ako ten budúci svet alebo ten nový svet bude vyzerať, ale hlavne akým človekom sa musíš stať, aby si v tom novom svete zvíťazil a získal viac slobody. Pretože podľa mňa to bude najväčšia príležitosť v histórii, ktorá tu ešte nebola, na získanie osobnej slobody pre tých, ktorí budú pripravení. Tí, ktorí pripravení nebudú, tak budú vlastne na tej druhej strane rovnice a bohužiaľ pre nich. Tam je jako mi nahráváš do té vlastně úvodní otázky a to je to, co je ten jako nejcennější asset. A když se bavíme o nějakém assetu, tak jako myslím personality trait, kterou vlastně můžeme nějak na ní pracovat, vybudovat tu dovednost jako schopnost, kterou člověk může mít jako pro nadcházející roky. Jako tomu uvažuješ? Ja si myslím, že ich je niekoľko. Dokonca v knihe uvádzam 13. Je to takých 13 personal traits alebo mindsetov, ktoré som odpozoroval skutočne, keď som s Robinom spolupracoval viac ako dekádu a pracovali sme s firmami ako Coca-Cola, Nike, Starbucks, Unilever, proste milión Fortune 100 companies, ich CEO s rôznymi MBA legendami a ja som vlastne mal možnosť byť v tých miestnostiach a odpozoroval som tie ich traits, ktoré ich robia výnimočnými. A myslím si, že ich je niekoľko a myslím si, že tá taká asi možno jeden z prvých, ktorý by som začal, je, že vo svete, kde stroje budú ešte viac inteligentnejšie, sa inteligencia bude dostávať, alebo hodnota k inteligencii sa bude dostávať k nule. A keď sa toto udeje, tak naša jediná šanca je byť lepším človekom. A ako to môžeme docieliť? A to je práve tých 13 traits a myslím si, že jeden z tých prvých je antifragilita. Je to termín, ktorý vlastne nie je môj termín, ale je to Nassim Taleb, presne tak, kde vlastne ty väčším zlyhávaním sa stávaš silnejším.
Okay? Je to akože antifragilný. Vo starom svete sa strašne veľa ľudí pozerá na neúspech ako na fatálne zlyhanie a radšej nebudem robiť vôbec nič. Akože vedie to k prokrastinácii, vedie to k tomu, že sa spúšťa nejaký self-pity mechanizmus a povieš si, už som to raz skúsil, nevyšlo, tak už to nevyskúšam. V novom svete to nebude o tom, že či to skúsiš, ale ako rýchlo to skúsiš. Pretože v novom svete ten pokus omyl bude prebiehať normálne na sekundovej rovine. To znamená, že je to o tom skúšať čo najviac. A keď sa bavíme o tom, že ako sa rozdistribuje tá hodnota, keď informácia bude mať cenu 0 a dneska skutočne tí, dá sa povedať, že najúspešnejší ľudia alebo ľudia, ku ktorým zhľadáme a považuje ich svet za úspešných, aj keď to slovo úspešný môže znamenať pre každého niečo iné. Áno. Sa považujú ľudia, ktorí pracujú v kognitívnej činnosti. To znamená, že majú nejakú informáciu, ty máš nejaký problém a ideš s nimi, oni majú tú otázku. V novom svete ten switch bude v tom, že informácia bude verejne dostupná. Už dneska není problém sa pýtať informácie. Problém je sa pýtať. To znamená, v novom svete nebude fungovať kvalita odpovede, ale kvalita otázky. A myslím si, že to je veľmi taký veľký trade, ktorý ľudia musia mať, ako sa pýtať správne otázky, aby v novom svete uspeli. A možno taký tretí point, aby som nemusel prechádzať všetkými, tak si myslím, že keď sa bavíme o tom, že stroje budú viac strojmi a ľudia by mali byť viac ľuďmi, tak by to mala byť otázka vkusu. Pretože vkus sa nedá inštalovať, vkus sa dá iba navnímať a implementovať experience. To znamená, že žijeme v dobe, kedy ešte máme limitované okno, kde si môžeme napríklad vybudovať rich taste, keď sa bavíme o tom, že reštaurácie napríklad pôjdu modelom, že gro reštaurácií bude automatizovaných, ty prídeš do reštaurácie, bude tam nejaký robot na výdaji, robot v kuchyni, robot, ktorý to jedlo doveze, robot, ktorý to jedlo na konci dňa vytvorí, ale tá prémiová experience bude práve tá reštaurácia, ten rich taste, že kilometer zero reštaurácie, že si v zásade v okruhu, kde sa všetko, čo ty máš na stole, vytvorí, vypestuje, kuchár, fyzický kuchár to skutočne upraví, čašník ti to donesie a toto je niečo, čo v budúcom svete bude mať abnormálne veľkú hodnotu. A myslím si, že dneska, tá reštaurácia je len ako keby metafora, ale dnes je limitované okno, kedy to, čo je skutočné, je stále ešte relatívne veľmi lacné a naša úloha ako ľudí je tie skutočné veci vedieť odlíšiť od tých fejkových a navnímať, prečo tie skutočné nám skutočne fungujú, pretože to, kto bude vedieť, bude v budúcom svete okrem iného veľmi úspešný. Mně se tam líbilo ten point v té knižce o inverzi vkusu. A takhle, když vlastně mluvíš o tom vkusu celkově, tak oblíbenec nás dvou je vlastně Rick Rubin, který velmi dobře říká, mě lidi platí za to, že dovedu říct, co se mi líbí nebo co se mi nelíbí a proč. Že vlastně dovedou ve mně substituovat právě to, že já jsem ten člověk s tím jako vkusem, co z těch řady prostě proměnejch, ten model, kterým vidím jako realitu, tak je pro lidi jako velmi cenný. A to je možná to, o čem mluvíš v tomhle případě. Že? Určite áno. Je to o tom vlastne mať taký pulse on things. Veľmi veľa ľudí dokáže mať pulse on things a je to, možno ten deep down je, ako som spomínal, viac ako 10 rokov som pracoval s Robinom Sharmom a jeden z jeho takých claimov, ktorý on má, je, že intuition is even more important than intelligence. A myslím si, že príliš veľa ľudí je stále tu v hlave. A keď sme tu v hlave, spoliehame sa na najvýkonnejší stroj starého sveta, ktorý dnes už nefunguje, ale ten najvýkonnejší svet nového sveta sa nachádza niekde tu dole. A to je naša intuícia. A myslím si, že čím viac ľudia sa dokážu stotožniť, to je možno deep down za tým vkusom, čím viac dokážeš ísť z hlavy do tvojej intuície a veriť samému sebe, veriť tomu, že toto bude dobré, že áno, mal by som to spraviť namiesto toho, že nie teraz nemá sebavedomie to urobiť, alebo proste musíš dôverovať svojej intuícii. A myslím si, že úspešní ľudia v budúcnosti, aj v súčasnosti, sú ochotní počúvať hlas samého seba, aj keď sú jediní, ktorí ho počujú. Tam, jako mi tam hezky zní v tom, jak já o tom uvažuju, že ten skoro nejcennější aset je ten kompas, kterým vnímáš celý svět. A ten samozřejmě tvoří nějaký jako jádro, nějakou tu čočku, kterým to jako vnímáš. Ale zapojí se do ní obrovská spousta věcí, čemu se vystavu, jaký informace přijímám, v jakých vztazích jsem. Takový ten jako guláš, který víceméně tohle tvoří,
A víceméně to, co z něho jako vzniká, ten pokrm, nebo jak to nazvat, ta čočka, to je prostě to, čím vidíš dnešní svět. A pokud tohle člověk jako kultivuje, ten kompas, tak vlastně jako ovlivňuje, jak vidíš tu realitu. Že jo? Tam, kde někdo vidí prostě problém, tak ty tam vidíš příležitost. Tam, kde tebe by to stálo udělat ty 3 kroky navíc, ty ale chceš udělat, protože je to pro tebe přirozený a nemáš tam takový jako odpor, tak můžou být jako velmi důležitý. Čili já tak a zase nenapsal jsem samozřejmě o tom knížku, ale uvažuji o tom vlastně velmi často, co bych poradil člověku, co kultivovat za rok, za 3, prostě za 5. A myslím, že vlastně ten model nebo kompas, nebo jak to nazvat, ta mapa, kterou vidíme realitu, je nesmírně důležitá, protože to vlastně ovlivňuje jako úplně vše, co v tom přítomném okamžiku, který, jak si říkal, je jediný, který tě zajímá, tak co v něm vlastně vnímáme. Opäť sa budem odkazovať na Robina, ale jedna z vecí, ktorú ma naučil, je, že nevnímame svet taký, aký je, ale vnímame svet taký, aký sme my sami. A to si myslím, že je pravda 1000 rokov dozadu, pravda dnes a bude pravda aj o 1000 rokov. A to taký, aký sme my sami, formuje veľmi veľa vecí. Či už sú to rodičia, či už je to nejaký environment, to odkiaľ my pochádzame, alebo ktorým sa obklopujeme. Či je to národ, či je to, čo každý deň konzumujeme. Knihy, sociálne siete, vlastne všetko nás ovplyvňuje, niekde sa ukladá a to všetko formuje náš pohľad na svet. A teraz ten náš pohľad na svet môže byť taký, že teraz svet skončí a ja sa už budem mať iba horšie, alebo tá zmena, ktorá sa teraz deje, môže byť najlepšia príležitosť môjho života. A tu by som sa možno odkázal na Jeffa Bezosa, ktorý povedal, že stres vzniká iba z toho, že nekonáme v tom, nad čím by sme aspoň trošku mohli mať kontrolu. Pretože veľmi veľa vecí v živote je úplne mimo našu kontrolu. Stávajú sa nešťastia, stávajú sa choroby, stáva sa veľmi veľa vecí, ktoré my nedokážeme ovplyvniť. Teraz, aby sme nešli úplne, že do nejakej filozofie, tak sa nemusíme baviť, že či to je otázka osudu, alebo sme to mali niekde napísané. Proste deje sa to a bohužiaľ my to tu a teraz nevieme ovplyvniť. Sú také veci. A potom sú veci, ktoré my vieme ovplyvniť, ale nekonáme nad nimi. Preto napríklad dnes väčšina ľudí má stres z nových technológií, má stres z exponenciálneho sveta. A ten stres ja primárne vnímam u generácie nie relatívne mladej, pretože tá si možno aj neuvedomuje tú zmenu, žije v nej, ide v nej veľmi rýchlo, nemá nejaký referenčný bod v súčasnosti, s ktorým by to vedeli porovnávať. Ale tá generácia, poviem príklad, 40+, ktorá má referenčný bod minulého sveta, ako svet fungoval, keď neboli sociálne siete, ako svet fungoval, keď boli čierno-biele televízory, ako svet fungoval predtým, keď si mal jeden film na týždeň a nemáš ho 5000 na večer a nevieš, ktorý si máš vybrať. To je to generácia, ktorá dnes má veľký stres z exponenciálnych technológií. A ten stres možno práve pochádza pretože ich nevedia uchopiť. Nevedia, čo to pre nich znamená, že opúšťame lineárny svet a vchádzame do exponenciálneho. A tým, že nekonajú, že sú takí ako keby paralizovaní, alebo sa snažia možno len implementovať novú mapu, keď sa odkážem na to, čo si pred chvíľkou povedal, že je dôležité mať kompas, pretože kompas je, ako povedal niekto, a teraz si neviem spomenúť, nie je dôležité, aby som ti dal rybu, ale je dôležité, aby som ťa naučil chytať ryby. A dneska, čo veľa ľudí robí, je, že do nejakého starého systému sa snaží implementovať novú mapu, a tá mapa už zajtra nebude funkčná, namiesto toho, aby sa naučilo zisťovať, prečo ten systém vôbec existuje. To znamená, tí najúspešnejší ľudia, a môžeme ísť akože hlbšie, ja to rozoberám aj v knihe Stávka na budúcnosť, sú ochotní prestavať systémy okolo novej technológie. Nie len implementovať technológiu do starých systémov, pretože ten, kto implementuje technológiu do starých systémov, nazýva sa to aj produktívny paradox elektrifikácie, nebude tak úspešný ako ten, kto prestáva aktuálne procesy okolo novej technológie. A to je úplne jedno, či sa bavíme, že či si business owner, alebo si teraz ako keby, že človek, ktorý je tu a chce sa, a napríklad jeho fokus je vzdelávať deti alebo mať dobrý vzťah s rodičmi, tak akože dopad bude na každého, kto sa na to nepripraví. No mě tam taky jako velmi zajímavý téma, jinak mám pro tebe knížku. Ďakujem. Knížka se jmenuje Příběh lásky. A s tím je tak jako navazující otázka. Ďakujem veľmi pekne. A to je to, není zač hrát.
Je to možná nějaká moje myšlenka, zajímá mě, co o to myslíš. Když koukám jako na svůj život nějakým způsobem, na rozhodnutí posledních let, tak vždycky, když jsem prioritizoval vztahy nad biznesem, tak se to ukázalo jako dobrý rozhodnutí. Jak o tom uvažuješ? Ja si myslím, že je to jedna z najhodnotnejších mien budúcnosti. Pretože keď sa bavíme o tom, že tá informácia bude mať cenu 0, tak vzťahy budú čím ďalej tým viac hodnotnejšie. Ja sám som, a toto nehovorím akože, že to mám niekde odpozerané, toto je moja vlastná skúsenosť, ja som vlastne viac investoval do vzťahov ako do príjmu. To znamená, že dokonca Deepak Chopra má taký, hovorí, že je to z jeho náboženstva, kde majú akože 4 cykly, ktoré bežia po 25 rokoch. Prvých 25 rokov je vzdelanie, že sa skutočne sústredíš na to byť vzdelaný. Druhých 25 rokov je fame and fortune, kde vlastne sa snažíš vybudovať niečo, čo je nejaké hmotné, tak aby si vedel uživiť nielen seba, svojich blízkych, ale zažil niečo, čo môžeš zažiť. Tretí je giveaway, dávaš to preč. A štvrtý je pripravovanie sa na smrť. A keď sa bavíme o tom, že to vzdelanie je fakt dôležité, tak si myslím, že k nemu sú najdôležitejšie vzťahy, pretože a toto mi asi veľa ľudí, ktorí sa vzdelávajú a pozerajú tvoj podcast, dá za pravdu, najrýchlejšia cesta, ako uspieť v čomkoľvek, je nájsť si niekoho, kto to už urobil a opýtať sa ho, ako to urobil, nech ťa to naučí. To je skutočne najrýchlejšia cesta. A veľa ľudí si toho mentora nenájde, pretože si povie, to je moc drahé, ja teraz nebudem investovať do mentora, ja si to spravím sám. A platíš tým najcennejším, čo v živote máš. A to je tvoj čas. Pretože jedine čas už nevrátiš späť. A myslím si, že keď si chceš nájsť dobrého mentora, tak skutočne je to o tých vzťahoch. Je to tá najdôležitejšia komodita novej doby. Ano, já si myslím, že to důležité, a to zase vidím z nějakých těch svých rozhovorů, ale z jiných věcí, my skutečně velmi bažíme potom, nebo cítíme se dobře, že nás někdo ví jako člověka. To se velmi málo prostě děje, protože dneska jsme ten soubor těch funkcí a toho, co jsme dokázali, máme nějaké společenské postavení a většinou ty lidi se skoro vztahují jako k tomu našemu jako substrátu prostě toho, co všechno jako představujeme. Ale když jdeš s člověkem skutečně jako na to prostě místo, kde je zajímavý, když aspoň tam vidí, že část tebe věnuje to, co děláš, tak těm lidem strašně se rozsvícují jako oči. A víš vlastně jako, myslím si, že tam je to naše přirozený potom, že jakoby chceme být vidět. To je jeden z těch přirozených principů života, který to by bylo jako dlouhý téma, co je vlastně jako života, jak se tady jako manifestuje. Ale myslím si, že tohle bude prostě jako pokračovat, že ultimátně na nějaké úrovni vlastně chceme být viděný za to, co jsme prostě, že jo. A být chceme, aby nám bylo tím, že někdo to validuje, nebo že tady někdo je s náma ochotný sedět v tom životním bahně, jak se říká, Oscar Wilde měl takový citát, jako všichni sedíme ve sračkách, ale některý nás koukají jako na nebe. Tak možná je to o tomhle, aby tam měl s náma jako kdo sedět občas i v těch těžkých okamžicích. Keď som mal možnosť byť pri Tonymu Robbinsovi, tak on povedal jednu veľkú myšlienku, že ľudia majú niekoľko dôvodov, prečo robia to, čo robia, ale jeden takých z tých hlavných dôvodov je significance, čiže byť dôležitý. Pre niekoho to znamená napríklad byť videný, ako si spomenul ty, že na konverzácii sa nepozeráš na mobil a teraz sa s niekým spojíš. Pre niekoho to znamená zobrať pištol a priložiť ju k hlave a povedať, aby ti dal peňaženku. Pretože na tých 10 sekúnd, kedy ty sa bojíš o tú peňaženku, tak on je najdôležitejší človek na svete. A bohužiaľ sa dejú aj takéto veci. A preto si myslím, že také veci sa budú diať ešte viac, keď nebudeme tie vzťahy budovať. Čiže áno, jedna vec je osobný dôvod, budeš prosperovať ty, ale ako povedal prezident Rotary klubu, the one who profits the most helps the most. Takže ak chceš profitovať ty, pomáhaj čo najviac ľuďom. A nič nie je krajšie podľa mňa ako vykonávať činnosť, ktorej profituješ nielen ty, ale profitujú aj iní popri tom, ako život nie je win-lose, život môže byť win-win na viacerých oblastiach a neznamená to pre niekoho, že aj transakcia môže byť obchodná v zmysle. Ty dostaneš peniaze, on dostane hodnotu. Je to brutálny win-win. Takže preto by som povedal, že áno, vzťahy sú veľmi dôležité, ako si spomenul ty. Tá prítomnosť, čiže pozerať sa niekomu do očí, je jeden z tých základných elementov, ako si tie vzťahy vybudovať. To, že niekoho počúvam, to, že sa s niekým teraz rozprávam a rozmýšľam nie nad tým, čo poviem ja. Vieš, príliš veľa ľudí, keď sa s niekým baví,
nepočúva toho druhého človeka, ale premýšľa, čo povie im. Premýšľa nad sami sebou. A to si myslím, že je skill, ktorý sa dá vybudovať. Komunikácia určite vedie k šťastnejšiemu, prospešnejšiemu a úspešnejšiemu životu. A je to skill, s ktorým sa nenarodíme. Naučíme sa čítať, písať v školách, ale nenaučia nás komunikovať. Mne napríklad na toto pomohla knižka Ako získavať priateľov a pôsobiť na ľudí. Bola by jedna z top 5 kníh, ktorá mi pozitívne, brutálne ovplyvnila a zmenila život od Dale'a Carnegieho. A je to skill, ktorý je skutočne esenciálny, pretože čítať, písať je abeceda starého veku, kde sme sa bavili na úrovni človek, primárne cez stroj. A dneska, keď sa bavíme o tom, že je exponenciálny vek, kde nepočíta, teraz troška odbehnem a vrátim sa späť a uzavriem to, takže ma ospravedlne, ale v lineárnom svete počítam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To znamená, že na úrovni človek, preto sa nám napríklad zdá, a nevieme si AI predstaviť. Nevieme si predstaviť, a to sa nebavíme len o AI, ja to schválne nazývam exponenciálna doba, lebo to nie je len AI, je to robotika, sú to ďalšie odvetvia, ktoré v exponenciálnom svete sú, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak funguje náš mozog. To znamená, ja keď urobím 30 krokov, tak prejdem zhruba 30 metrov. Keď to urobí stroj 30 krokov, keďže on počíta v exponenciálach 2, 4, 8, 16, 32, tak 30 krokov v exponenciále, alebo v exponenciálnom svete, znamená 1 074 000 krokov. Inak povedané 26 krát okolo Zeme. A to je rýchlosť toho, kde my by sme chceli dnes komunikovať s tým strojom. A divíme sa, že mu nestačíme. Pretože tá doba exponenciálna, na ktorú my žijeme, je iná v tom, že prvýkrát nekomunikujeme cez stroj s človekom, ale komunikujeme priamo so strojom. A to je to, kde my sa musíme naučiť s tým strojom komunikovať, pretože tie stroje za chvíľu znížia hodnotu informácií nielen na nulu, ale budú efektívnejšie vytvárať to, čo vytvárame my dnes. A potom sa naskytá otázka, že čo budeš robiť, keď už nebudeš musieť? To je velká otázka. Když je jsem chvíli u těch vztahů, tak jasně velmi důležitý, jeden z mých oblíbených autorů je Alan de Botton, psycholog, a ten vlastně říká, my jsme velmi ochotní se s lidmi otevřít, ale je to vždycky na úrovni nějaký cítíme, že oni se otevřeli sami v sobě. Že pokud máme dojem, že sedím s někým, kdo sám v sobě otevřel hodně věcí, tak mám přirozeně důvěru s ním na ty místa jít, protože na něj koukám a říkám si, jako tenhle člověk na tom místě byl a já se nebojím tam prostě s ním jít, protože mám pocit, že tam je nějaké jako přerozumění. A možná i tohle je takový to, že když pokud bychom na ty vztahy koukali jako budovat vztahy jenom jako povelově a přemýšleli o tom spíš jako o nějaký jako konektivitě, ale ne vlastně o tom, že tam je nějaký podrost vlastně toho, že ty pracuješ na sobě, otevíráš sobě tyhle místa, konfrontuješ se s nima a pak to, jak to jako steče prostě z těch kořenů k tomu druhému člověku, tak vy se potkáváte na jako hlubší úrovni a ta komunikace je pouze nějaké, jako jak to říct, jako to, co funguje na tom povrchu, ale to porozumění v těch vztazích je skutečně jakoby, já vím, že jsi na tom místě byl taky, důvěřuji ti, že o tom s tebou můžu prostě jako mluvit. Dvere k úspechu sa otvárajú dovnútra, nie von. To znamená, že ak chceme vybudovať dôveru s niekým iným a tým pádom aj vzťahy, myslím si, že musíme začať sami sebou a musíme najskôr vybudovať seba dôveru. A tu sa môžeme baviť o tom, že prečo veľmi málo ľudí má napríklad seba dôveru. A ja osobne si myslím, že seba dôvera sa buduje nie jedným veľkým činom raz za rok, ale maličkými činmi každý jeden deň. A seba dôvera na konci dňa je, že môžem dôverovať sebe samému. Že to, čo poviem ja sám sebe, je pravda. Keď poviem, že prídem o 11:30, neprídem 11:35, neprídem 12, ja štandardne prídem ešte skôr ako 11:30, aby som náhodou nebol neskoro, ale prídem 11:30. Keď si poviem, že dnes si pôjdem zabehať, tak si pôjdem zabehať. Keď poviem, že môj cieľ je naučiť sa angličtinu, tak a dám si cieľ, že dnes sa naučím 100 slovíčok denne, tak sa ich naučím. Keď si poviem, že OK, začnem implementovať do firmy AI nástroje, tak ich začnem študovať, ako to urobím. Nehovorím o tom a nekonám, ale hovorím a konám. Sám pred sebou, pretože tak sa buduje seba dôvera tým, nie že uspeješ na konci dňa, že OK, teraz už fakt mám tých 100 slovíčok naštudovaných,
Ale dal si ten čas a sedel si nad tým ten deň, lebo si to povedal. A tak si vybuduješ seba dôveru. A keď máš seba dôveru, myslím si, že vieš, je to prvý predpoklad k tomu, jeden z mnoha, si vybudovať dôveru u iných. Pretože na konci dňa dôvera je o tom, že ja keď ti niečo poviem, že doručím, tak ty veríš tomu, že to tak je. Keď ti poviem, že niečo je pravda, ty veríš tomu, že to tak je. A štandardne tá história nám ukazuje, že tá dôvera sa buduje na tom, že ja ti niečo poviem, ty si možno skeptický, pretože sa na mňa pozeráš optikou tvojich bývalých experiences. Niekto povedal to isté, ale nedoručil. A odrazu príde človek, ktorý povie, OK, ja ťa nikdy neopustím a skutočne ťa nikdy neopustí. A to je to, ako sa tá dôvera buduje. Čiže doručovanie promisov tej druhej osobe, ktoré povie, že doručíš a musíš začať sám o seba. Velmi hezky řečeno. Já myslím, že tohle jinýma slovama, ale slyším tam to podobný, říká Alex Hormozy, který vlastně říká, vybudujte takové množství prostě social, financial relationship jako proofs sami pro sebe, že vlastně ta sebedůvěra je jediná možnost, protože se dovedu podívat do své minulosti, do své přítomnosti. Tolik věcí jsem doručil, tak jak jsem říkal, v těch stazích, že je pro mě prostě jako unreasonable předpokládat, že bych teď jako nedoručil. A věci jako sebedůvěra, sebeláska, sebevědomí jsou spíš skutečně jako nějakou emergentní činností z toho, jak se v životě chovám, než bych si dovedl přečíst nějaký, jako já nevím, knížku, jak být sebevědomý v 15 krocích. To vlastně uhrazuješ povrch, že jo? Jakoby tam neproběhla jako nějaký to zavlažování prostě toho. Ako robíš jednu vec, tak robíš všetky. A sebedôvera, sebeláska a všetky tieto veci sú spojené nádoby. Áno. Nedá sa mať jedno bez druhého. To znamená, tá výhoda a zároveň nevýhoda je to, že je to prenesiteľné. To znamená, keď sám sebe klameš a nerobíš veci, ktoré robíš, tak sa ti to ukáže aj v iných aspektoch života. Nie len vo vzťahoch, je to v práci, je to v tom, ako vyzeráš, je to v tom, aké máš na konci dňa zdravie, pretože ten aspekt toho vizuálu je len sekundárna činnosť a primárna je byť zdravý. Čiže prenáša sa to do všetkých aspektov života. A to je na tom nebezpečné a zároveň úžasné. To znamená, myslím si, že ten prvý krok je sám pred sebou byť úprimný. Pretože tu nejakú masku, nejaké to šme toho, čo robíme a sme tam vonku, kľudne majme. Niekedy je to dôležité pre biznis, niekedy je to dôležité pre XY veci. Bohužiaľ je to tak. Môžeme sa povedať, či to je správne, či to není správne. Je dôležité ju mať, ak chceš v biznise uspieť. Si myslím, že veľa ľudí túto masku má, že má dve tváre, biznisovú a domácu. Nie sú úplne, možno deep down sú prepojené misiou, ale je to trošku iný človek. Ale nikdy nemôžeš mať masku sám pred sebou. A myslím si, že z toho vznikajú potom, a toto je len môj názor, takže ho nikomu nevnúcujem, ale myslím si, že ako náhle máš dlhodobú masku sám pred sebou, tak si v toxickom prostredí a vznikajú rôzne toxické procesy v tvojom tele a potom sa nemôžeme diviť, že tak veľa ľudí, ktorí tú masku majú sami pred sebou, sú chorí a dobehne ich ten aspekt života, ktorý možno aj nečakali. Já s tímhle souhlasím, my jsme se o tom bavili právě s tím Petrem Bobem, že jedno z nejnebezpečnějších míst je to, pokud to, kým seš a to, jak se chováš, jak jsem nazval jako maskou, tak pokud tyhle věci se jakoby vzdalujou. Protože víceméně v tom běžném životě, dejme tomu, máš jako je nějaký tvoje personal self, jak seš nevím, s rodinou, a pak můžeš chodit do práce, ale může to být velmi blízko tomu. Jako neřekneš tam úplně prostě všechno, protože některé věci si necháš na rodinu, ale vlastně dovedeš jako přecházet z toho jednoho místa na druhý. A čím víc tyhle věci se jakoby rozšiřujou a ty už to nedoskočíš tu druhou stranu, protože tam je skutečně nějaká jako propast, tak to nejnebezpečnější místo v dnešní době je právě tahle propast. Protože pak buď to musí zůstat teda, může být sám sebou, nebo může zůstat jakoby v té masce. Ale pokud se to budeš jednou snažit jako přejít, tak to málo pravděpodobně to doskočíš. A pak seš víceméně v místě, který, a tady si použiju jako Petrovu analogii, tam prostě nemáš dno v téhle maratonu. Spadneš do místa, kde je tak jako beztvarý stav, kde se můžeš se chytnout. Tady se můžeš chytnout nějaký závislosti, tady se můžeš chytnout něčeho jako špatného, protože vlastně hledáš ten pevný bod, že jo? Ale ten v té propasti prostě nemůžeš jako najít. To je veľmi pekná myšlienka. Veľmi pekná. Ja osobne by som povedal, že 100% s ňou súhlasím, okrem jednej veci. Nemyslím si, že to je najnebezpečnejšie miesto, kde môžeš byť. Osobne si myslím, že najnebezpečnejšie miesto, kde ty môžeš byť, je tam, kde si bol včera.
Pretože to, že niekam padneš, to, že si niekde teraz dnes na vrchole, to, čo robíš, ťa definuje, ťa dostalo len tam, kde dnes si. Ale nedostane ťa ďalej. To znamená, príliš veľa ľudí niekde padne, má tú masku, napríklad, OK, je to extrémne nebezpečné miesto, ale kde je ešte nebezpečnejšie miesto, je byť v tej maske dlhšie, alebo nepracovať na nej, aby si išiel vyššie. To znamená, najnebezpečnejšie miesto je, keď si povieš, že odtiaľ to nie je cesty von, a to je podľa mňa najnebezpečnejšie miesto. Pretože tie veľké zmeny v živote vznikajú malými krokmi. A je dôležité, nech máš už akýkoľvek veľký cieľ, či to je, hovorím, zarobiť XY miliónov, miliardy, precestovať celý svet, tak začneš možno prvým mestom v susednej dedine. Najlepšie mesto začať je začať. A tam si osobne myslím, že nič nie je nebezpečnejšie, ako mať len nejaký veľký sen, ok, už mám teraz toto prepadlisko a už sa nedostanem hore, ale možno si len vybuduješ dneska lepší vzťah sám so sebou. Možno stále ťa, ešte aj o 2 roky ťa svet bude stále vnímať, ok, to je človek, ktorý klamal, mal masku, ale keď ty sa už začneš vnímať inak a začneš si budovať nové okolie, tak potom aj to staré okolie si povie, aha, tak on sa fakt zmenil, pretože ľudia sa môžu meniť. Veľa ľudí hovorí, no to je jasné, on sa nikdy nezmení, on je vždy taký. Nezmenia sa iba tí ľudia, ktorí sa meniť nechcú a nepracujú na tom. Každý človek má schopnosť, v knihe je to jedna z kapitol, sa to volá APR, je to termín, ktorý mám od Robina Sharmu, Absolute Personal Responsibility. Absolútna osobná zodpovednosť. Obzvlášť v exponenciálnej dobe, pretože veľa ľudí si povie, OK, AI, to sa nejako vyrieši. Tu máme tí, ktorí vytvárajú AI a tie LLM-ka, či už je to OpenAI, alebo sa bavíme Anthropic, alebo niekto si povie a on bude na nás myslieť. Nie. Úloha inovátora je inovovať a pušovať to na limity tej technológie. Úloha nás ľudí a tá naša osobná agency je zvoliť si, a máme na to mechanizmy, ľudí, ktorým tie regulácie budú dávať. Bohužiaľ, ani jedno nie je pravda. My sa spoliehame na ľudí, ktorých úloha je inovovať a žijú v kompetitívnom prostredí, kde bojujú sami medzi sebou, kto dnes vydá lepší update, že oni sa budú pozerať na nás. To tak nie je. Čiže APR, Absolute Personal Responsibility, je kľúč k tomu, ako sa z toho najnebezpečnejšieho miesta, ktoré podľa mňa je byť tam, kde si bol včera, môžeš dostať a môžeš sa zmeniť bez ohľadu na to, čo máš. Pretože to, čo máš a to, čo si dosiahol, nedefinuje, kam pôjdeš. Jediné, čo to definuje, je tam, kde dnes si, a definuje to tvoj self-image, ktorý možno definuje nejakú vizualizáciu do budúcna a teda aj XY ďalších vecí, ale nie je to zárukou toho, že úspešný človek, ktorý má za sebou 2 dekády úspechov, keď prestane robiť veci, ktoré ho doviedli k úspechom, tak nebude úspešný. Pretože, a to je podľa mňa druhé najnebezpečnejšie miesto na svete, je byť úspešný. Veľmi veľa ľudí dosiahne úspech raz. Má najlepšiu sezónu, to je ten úspešný, alebo veľmi pekný film Rush, kde vlastne Niki Lauda sa s Jamesom Huntom naháňa o Jamesov Huntov prvý titul majstra sveta. Niki Lauda v tom čase už ich má niekoľko. A vlastne je tam veľmi pekná scéna, ten film má veľmi veľa podúrovní, ktoré mne sa páči, ale tá scéna, ktorá sa mne páči, je keď Niki Lauda si už sa pripravuje na novú sezónu, odlieta z privátneho terminálu, sa pripravuje na novú sezónu a stretne náhodou Jamesa Hunta, ktorý stále oslavuje. A Niki sa ho opýta, James, prečo stále oslavuješ? On povedal, lebo som majster sveta. A on povedal, dobré, ale nová sezóna za chvíľku začína. Čiže osobne si myslím, že to je tiež veľmi nebezpečné miesto, pretože je veľmi ľahké prestať robiť tie úspešné veci, ktoré nás priviedli k úspechu, pretože tam hore niekde ti už všetci našepkávajú odrazu, Ježiš, ty už si úspešný, ty už toto nemusíš. To je takisto, ako keď dneska sa ľudia, ktorí sú úspešní, neučia nové technológie v exponenciálnom svete, lebo si povedia, ja už to nemusím, ja mám na to ľudí. OK. Ja osobne si myslím, že AI alebo v nejakej takej metaforickej rovine je abeceda nového sveta. Ty musíš vedieť rozumieť novým strojom. Nemôžeš byť ako vládca v roku 1500, ktorý spoliehal na písárov. Lebo tým on nevedel písať, tak mal na to písárov. Ja predsa som vládca, nemusím vedieť písať ani čítať. A ten vládca bol okradnutý. Nemusel to byť hlúpy vládca. Len sa nemusel učiť, tak sa neučil a preto skončil. To je to isté ako
je taký perský príbeh, kde kupec donesie vládcovi šachovnicu. Je to najkrajšia šachovnica, ako ten vládca kedy videl. Tak mu vládca povie, za túto šachovnicu si môžeš vybrať, čo len chceš. A on povedal, šachovnica má 64 políčok, pre tých, ktorí si ju nevedia teraz predstaviť. A ten kupec povedal, že ja by som chcel dvojnásobok ryže na každé poličko. To znamená, začneme jedným zrnkom ryže a každé poličko chcem dvojnásobok. A vládca sa začal smiať a povedal, že Ježíš, tento kúpec je ale dobrý hlupák. Na konci prvého to bolo pár zrn, na konci druhého riadku to už bolo vrece, na konci tretieho to bola vlečka a na konci celej šachovnice to bolo viac ryže, ako ľudstvo dopestovalo za celú dobu. Ten vládca nebol hlúpy, len videl svet optikou starého lineárneho sveta. A to je možno tá analógia medzi tým, kde sa dnes nachádzame, že ak si dnes úspešný v tom lineárnom svete, není to automaticky predikcia, že budeš úspešný v exponenciálnom. Paradoxne je to najväčšia predikcia, že budeš neúspešný v tom exponenciálnom. A dneska sa stretávam s tým, že tí najúspešnejší majú najväčší strach. A ten strach spočíva v tom, že nevedia ovládať tú technológiu, boja sa toho a majú, ako povedal Jeff Bezos, keď sa vrátim na to, čo som už začal, majú nad tým ako takú kontrolu, vedia niekde deep down, že oni to vedia ovplyvniť, ale nevedia ako, tak z toho majú strach. A na to je systém, ako to prejsť do tohto exponenciálneho sveta a byť ešte úspešnejší, pretože, hovorím, tá doba prinesie toľko možností a už prináša dnes, kde firma s jedným zamestnancom bola valuovaná miliardu. Jeden zamestnanec, miliardová firma. To je neskutočné. Keď to urobil Instagram s 11 zamestnancami takú valuáciu, tak všetci hovorili, aké je to úžasné, dneska už ti stačí jeden. Ano. Ty jsi tam zmínil vlastně ten koncept té zlatý klece, o kterém můžeme taky mluvit, kdy člověk dostane se k nějakému úspěchu a říká se, že jedna velmi nebezpečná věc je těžký, když nedostaneš to, co chceš. Ale těžší je, když dostaneš to, co jsi chtěl a zjistíš, že to nebylo ono. Nebo ti to vlastně vytvoří nějaký prostředí, kde už jako nemůžeš nějak fungovat. Jak vlastně uvažuješ o tom konceptu té zlaté klece? A jak se lidi můžou vlastně představit? A co jsou možná jakoby ty nebezpečí v tom, kdy teda dosáhneš toho velmi silného materiálního úspěchu, kdybychom se podívali na nějaký žebříček věcí, co by člověk chtěl, ale vlastně už tam není prostě ten prostor třeba, nebo vlastně sám si bereš ten prostor, jak třeba pokračovat. Zlatá klietka je niečo, čo som zažil sám na sebe. A problém zlatej klietky, alebo ich problémov je niekoľko. Ale ten elementárny je, keď sa vrátim k tomu APR, prebrať tú osobnú zodpovednosť za to, že tú zlatú klietku si stávame my sami. A tá zlatá klietka vzniká, že ty keď opreš ten rebrík o nejakú stenu, šplháš po tom rebríku nejakých hodnôt a odrazu začneš akumulovať a máš niekoľko layerov, nejakých úspechov, ktoré ti prídu a buduješ si tú zlatú klietku, ideš po tom rebríku, tak najhoršie, čo sa môže stať, je, keď si ten rebrík oprel o cudziu stenu. To znamená, že tie hodnoty, kvôli ktorým si to robil, neboli tvoje vlastné. Možno to bolo niečo, čo si v minulosti videl v televízii, ale vždy si to chcel, ja neviem, že v mojom prípade to bolo napríklad ja som vždy chcel Rolls Royce. Teď sa zbavuješ, že? A mal som niekoľko Rolls Royceov a vlastne zbavujem sa, áno. A zbavujem sa z niekoľkých dôvodov. Za prvé, a možno toto je taký protip pre niekoľkých ľudí, je, že keď si to vizualizuješ, že to raz budeš mať, ti nosí väčšiu radosť ako to, keď to máš, tak sa toho zbav. A to si myslím, že sa týka veľmi veľa vecí v zlatej klietke. V mojom prípade to bolo, hovorím, Rolls Royce, pretože ľudia si neuvedomujú veci ako bežné, napríklad bežné auto. A pokiaľ ho nemáš, môžeš s ním zaparkovať kdekoľvek ideš, není problém. Keď ideš do Prahy na Rolls Royce, tak si obúchaš disky, musíš stále sa spoliehať na to, že teraz nezaparkujem cez jedno miesto, ale cez dve, aby mi ho náhodou neobúchali, lebo každý paint job je extrémne drahý. Čiže musíš riešiť veci a dávať ti to komplexitu. A tá zlatá klietka v mojom osobnom prípade nebola len o tom, že teraz je to zlatá klietka, že to je zle. Ja práve, že som nastavený, že chcem ešte viac peňazí, ako som kedykoľvek mal a robím tieto predaje aj kvôli tomu. Ale dáva ti do hlavy komplexitu.
A komplexita nám, kognitívnym pracovníkom novej doby, zabíja kreativitu. Čím viac komplexity, tým menej kreativity. Čím viac vecí máš, tým menej máš času sa sústrediť na to, čo skutočne je dôležité a zamýšľať sa nad tým niekde dnes si a čo ťa sem dostalo, ale ako sa dostaneš odtiaľ, kde si do budúcna. A v mojom prípade to bolo proste, že tie veci mi už nenosili takú radosť ako kedysi, tak som sa ich začal zbavovať. A je úplne jedno, čo si kto o tom myslí, teraz si niekto povie, že on nemá peniaze. OK, takže som predal, tak asi tie peniaze mám. Ale veľmi veľa ľudí sa tej zlatej klietky bojí zbaviť, pretože si okolo nej vybudovalo nejaký imič tam vonku. A to si myslím, že tá najhoršia zlatá klietka, ktorá sa nám môže stať, je vybudovať si imič nie na základe toho, kto si, ale toho, čo máš. Pretože ty nechceš ľudí v živote, ktorí s tebou budú na základe toho, čo máš, ale na základe toho, kto si. Pretože to, čo máš, je premenlivé. Môže to dneska byť cool, zajtra to byť cool nemusí. Dneska to môžeš mať, zajtra to mať nemusíš. Ale to, kým si, keď ťa niekto má rád skutočne preto, aký si, tak to sú vzťahy, ktoré si musíš udržať. Plus tam je ten, jako, jak říkáme, tam kompas mimo tebe. Pokud to nestáhneš sám k sobě, tu tvoji jako sebehodnotu, tak, a budeš substituovat tu pozitivní do věcí, jako ať už to jsou auta nebo baráky, nebo jak o tebe lidi přemýšlejí, tak nutně ti bude středem i to, že o tobě začnou mluvit jakoby špatně. Ty si jakoby nemůžeš vybrat, nemůžeš říct, to, co dělám dobře, nechám na ostatních a to, co dělám špatně, o tom se s tím se dovedu sám srovnat. Jako nutně ty protipóly prostě budou jako oba dva, že jo. A to je podle mě druhá jako nebezpečná část toho, pokud vlastně tu validaci necháváme mimo sebe. Nemůžeme si vzít jenom tu pozitivní, budeme muset brát tu negativní. Toto je veľmi veľká téma. Nemyslím si, že tam spadá len validácia, spadá tam napríklad aj permission, dávať si sám sebe zvolenie. Veľmi veľa ľudí tam vonku čaká, kedy im niekto dá zvolenie niečo urobiť. OK, ja viem, že by som to mal urobiť, ale potrebujem na to zvolenie to urobiť. To zvolenie si dávaš sám sebe. A deep down je to proste, myslím si, že veľmi veľkú rolu v tom odohráva nation, čiže to, odkiaľ pochádzame. A to sa môžeme baviť akože do hĺbky, že ja vnímam, že my Slováci a Češi napríklad sme svetoví, ale bojíme sa ukázať, že sme svetoví. A potom príde priemerný Američan, ktorý ku všetkej úcte nám nesiaha ani po päty, ale on si v hlave myslí, že je svetový, lebo pochádza z Ameriky a ide proste to predať, lebo on je najlepší na svete. Čiže určite tam zohráva úlohu nation a určite tam zohráva úlohu podľa mňa aj to, ako sme vyrastali, pretože častokrát sú to proste niektorí ešte pozostatky komunizmu a mindset nedostatku. To znamená, že prvá vec, ktorú chceme, je, že ten immediate action, hneď, rýchlo, chceme ukázať, že Ježiš, áno, už sa mi darí, tak mám dobré auto, chceme niečo, že sú to také nejaké deep wounds, ktoré v sebe máme a stále chceš lepšie auto a stále ešte nie si spokojný, možno si spokojný iba na 2 týždne, dobre, ale teraz ešte nemám M-kový paket, tak keď budem mať M-kový paket, alebo keď budem mať AMG motor, tak potom to bude dobré. Nie, nebude. Ty musíš byť dobrý a potom svet bude OK. A to je taký ten starý príbeh, keď chlapec príde za otcom a poviem mu, že poď sa hrať. A ten otec nemá čas, lebo číta noviny. A tak ako číta noviny, tak vlastne tam má taký globus. Tak vytrhne takto noviny a roztrhá tie noviny, hodí to takto chlapcovi a povie, daj mi globus dokopy a môžeme sa ísť hrať. Neprejdú ani 2 minúty a chlapec to má. Otec je v šoku. Ako si to mohol dať dokopy celý ten svet? Netrvalo ti to fakt chvíľku a mal si to. A chlapec mu hovorí, že ocko, na druhej strane tej zemegule bola osoba. A keď som tú osobu dal dokopy, tak aj svet bol v poriadku. A to si myslím, že platí presne na toto, že nikdy nebudeš viac ako si vo vnútri, čiže vonku nebudeš nikdy viac ako si vo vnútri. A ešte možno na to by som povedal jedno zenové príslovie, kamkoľvek ideš, tam si. Wherever you go, there you are. Veľmi veľa ľudí hľadá nejaký fix a uteká tým, robí tým útek, namiesto toho, aby fixli samého seba. A keď to iba uzavriem, tak k tomu by som možno povedal, že a zároveň
tento hnací motor, tento hunger nechceš zabiť. Pretože to, čo sa stane, je, že veľmi veľa ľudí má napríklad tieto wants, hej, že chcú byť bohatí. A chcú byť bohatí pre všetky zlé dôvody. To znamená, že chcem mať lepšie auto, chcem mať väčší barák ako môj sused. Nie preto, že chcem urobiť svet lepším miestom, alebo chcem pomôcť niekomu, ale pre všetky zlé dôvody. Tak idú na nejakú terapiu. A teraz ten terapeut povie, OK, to je wants, bla, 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 bla. A vlastne oni ti ten hlad zabijú. A ty nedosiahneš žiadny úspech. A to je možno ešte horšie. Čiže podľa mňa hlad po úspechu nechceš nikdy zabiť. Čiže aj keď si budeš healovať tieto wants, ako v mojom príklade, podľa mňa Rolls-Royce bol wants, niekoľko, a healujem ich, ale healujem ich preto, lebo si myslím, že ma zabíja tá komplexita. Vidím, čo robí AI, vidím, čo robí exponenciálny svet. Idem do toho all in. Asymetrickým riskom, k tomu sa môžeme dostať, ale nezabíjam ten hlad. Není to, že teraz som predal Rolls a ja už nemusím robiť a nechce sa mi a je to OK, alebo predal som XY ďalších vecí a už nemusím robiť. Je to o tom, že stále ten hlad mám a nechcem, aby ma zabíjala iba tá komplexita. Tam je to jako velmi zajímavý téma toho, jakákoliv činnost, kterou v životě dělám, což může být hlad po úspěchu, čím je motivovaná. Pokud to bude mít jako špatnou motivaci, tak je to jako motor, který túruješ a dřív nebo později se prostě zadře, protože jdeš na blbý palivo. Ale jak jsi správně řekl, ten jako hlad po něčem, což může být po sebepoznání, po úspěchu, po penězích, nebo potom být lepší člověk, všechny tyhle věci dohromady, tak pokud je vlastně motivovaný tím, jako tou kreativitou lidskou, vlastně takovým tím přirozeným pulzem k životu, tomu sebepřekračování, tak to je stejná činnost, ale vlastně je tam rozdílná motivace. Takže já proto lidem, když lidi říkají, jako, je dobrý dělat tohle, dobrý, já tohle říkám, já asi nemyslím inherentně něco dobrý nebo špatný, ale vlastně je důležité, jakou motivací to děláš. Protože můžeš si dát, já nevím, můžeš si dát drink, protože má tvůj nejlepší kamarád prostě, nevím, svatbu. A chceš si s ním dát ten drink a pak ta motivace toho, že si dáš drink, je velmi dobrá. Ale taky ten drink může být prostě, můžeš jít každý večer do baru a dávat ho jako anestezikum. Čili jako vlastně my ten svět, jako vidíme velmi bíle nebo černě, tak se na to snažíme koukat jakoby dobrý nebo špatný. A já si myslím, že platí jakoby good if a bad if. A vlastně to if je důležitější než jako ta činnost. Ten motivační jako prvek. Jednoznačne. Môžem 100% súhlasiť, že druhá väčšina ľudí vidí svet čierno-bielo, ako si povedal. Ale svet nie je čierno-biely, svet je farebný. A aj keď ho vidíme čierno-bielo, tak častokrát, aj keď sa dostaneme do situácie, kedy sa máme rozhodnúť, buď alebo, tak vidíme to alebo na základe našej histórie, že OK, a teraz sa to znova bude opakovať, lebo už som to zažil, už som bol v podobnej situácii a toto sa stane. A ono sa to náhodou nestane. Pretože to nie je čierno-biele. Čiže aj keď to bude zlé, neznamená to, že to zlé bude znamenať to isté zlé, ktoré bolo v minulosti. A aj keď to bude dobré, neznamená to, že to bude znamenať to dobré, ktoré bolo v minulosti. A na toto by som možno povedal, a je to aj jedna z kapitol knihy, a už som to naznačil v predchádzajúcej, keď som hovoril, asymetrický risk. Ja osobne si myslím, že ten trade takých tých najúspešnejších ľudí, ktorých som mal možnosť sledovať, spolupracovať s nimi viac ako dekádu, je asymetrický risk. A nadväzuje to na to, čo sme sa bavili, že čierna-biela. My keď riskujeme, alebo bežný človek, keď riskuje, tak si myslí, že riskujem X a môžem buď X stratiť, alebo X získať. Lenže tí najúspešnejší ľudia sa tak nerozhodujú. Najúspešnejší ľudia sa rozhodujú, že riziko, ktoré môžu stratiť, je výrazne nižšie ako zisk, ktorý môžu získať. Uvediem to na príklade Richarda Bransona. Keď on začínal Virgin Atlantic, tak zisk, ktorý mohol získať, bolo, že mohol vybudovať niekoľko 100 miliónovú aerolinku, ktorá mu bude zarábať XY peňazí a bude prepravovať desiatok tisíc ľudí ročne, ak nie 100 000. Tá strata, ktorú on mohol stratiť, bola, že začal s jedným prenajatým lietadlom, ktoré mohol kedykoľvek vrátiť. Nešiel hneď a nekúpil 100 lietadiel a teraz buď 100 lietadiel stratím, alebo 100 lietadiel mi budú v oblakoch lietať. Čiže ja si osobne myslím, že ten asymetrický risk presne hovorí o tom mindsete nepozerať sa na svet čierno-bielo, pretože tí najúspešnejší ľudia schválne robia iba tie veci, kde môžu stratiť minimum a získať maximum až neobmedzenie.
A to je doba, v ktorej dnes žijeme. Exponenciálna doba je, kde čo môžeš stratiť tým, že sa budeš sústreďovať na exponenciálnu dobu a ovládanie AI. To, že budeš skôr pripravený na dobu, ktorá možno nepríde, OK, tak nepríde. Možno ja nemám pravdu a ľudia, o ktorých sa opieram, nemajú pravdu. V poriadku. Ale čo môžeš získať, ak tá doba príde? A to je dôležité. A myslím si, že na to by som povedal iba jedno. Je lepšie byť bojovníkom v záhrade ako záhradníkom vo vojne. Nechceš byť záhradník, ktorý to nerobí, lebo však čo stratím? Tak buď pripravený a keď to náhodou nepríde, budeš bojovníkom v záhrade. Ale nechceš byť záhradníkom vo vojne, pretože ak to príde, čo všetci hovoria, že príde a tú zmenu vidíme, už dnes nevidíme ju možno kvôli fenoménu, ktorý sa volá produktívny paradox elektrifikácie. Veľmi rád, ak budeme mať čas, ho prejdem. Ale je dôležité sa začať pripravovať už dnes. Nie keď to príde, vtedy je neskoro. To je ako najlepší šampióni v športe. Tí sa nepripravujú na najväčší zápas svojej kariéry v deň zápasu, lebo dnes je zápas. Začne trénovať x rokov predtým. Usain Bolt sa na 10 sekúnd, menej ako 10 sekúnd v jeho prípade, kariéry pripravuje 4 roky vopred. Dennodenne. Nepripravuje sa, že odrazu teraz je olympiáda a ide zabehnúť 100. Čiže musíš sa pripravovať vopred. Mně tam napadá ještě, povídáme skoro hodinu, mimochodem ten čas letí velmi rychle, ale otázka, kterou bych nechtěl zapomenout, a myslím, že je velmi zajímavá. Říká se, život dává smysl víceméně v odrazu jako smrti. To znamená ty naší konečnosti, ty naší pomíjivosti, vlastně všechno, co tady jako děláme, nebo takhle, smrt je možná ten přechod, ale život versus nějaká neexistence, že jo, to pleroma, do kterého se prostě pak jako vracíme a co se tam stane potom, to je samozřejmě jako otazný. Jak vlastně všechno to, co v tom životě jako děláš, to ten kreativní prostě hlad, který dejme tomu nějak jako živíš, jak vlastně uvažuješ prostě o konečnosti, o té pomíjivosti, změnili jsme jako to, že ten člověk je prostě proces. Jsme nějaký jako set proměnejch, interakující s dalším setem proměnejch, v komplexním světě proměnejch, ale ultimátně tady prostě je ta i naše vlastní pomíjivost, ve který jako, jinak si můžu říct, všechno v ní dává smysl právě, protože jsme na nějakou dobu, ale druhá, tady je vlastně i ta naléhavost té pomíjivosti. To vlastně jako, že všichni dřív nebo později, a zmínil si to v tom, myslím, když jsem mluvil o tom jako Choprovi, že vlastně tam je to v té poslední části, v té čtvrté toho života, tak jak o to možná uvažuješ dneska ve svém jako věku? Je to pro tebe důležitý téma? Není to důležitý téma? Je to něco, na co se ti postupně prostě mění pohled, když se řekne jako konečnost života? Kam tě vede hlava? Odpoviem tým, že začnem, že či sa mi mení pohľad. Myslím si, že by som bol v najnebezpečnejšom mieste, kde by som mohol byť, keby sa mi na život pohľad nemenil. A je to na tom pre mňa veľmi fascinujúce, že ten pohľad na život sa mi neustále vyvíja a mení. Takže určite sa mi mení. A čo by som povedal na tú tvoju otázku, ktorá je veľmi komplexná a začína tým, že či skutočne máme jeden život, alebo nemáme a či sa iba prelína nejaká hmota do inej hmoty a to by sme tu mohli sedieť XY hodín, ale asi by som začal tým, že aj keď úplne tomu neverím, tvárim sa, že máme iba jeden život. Vysvetlím prečo. Pretože keď som v ére, že mám iba jeden život a v mindsete jedného života, tak mi to dáva urgency. Tu naliehavosť. Naliehavosť konať práve teraz. Pretože veľmi veľa ľudí si hovorí, ešte mám čas. A dneska nemusím, ešte mám čas. Ešte som mladý. Máš 15 rokov. Ježiš, ešte mám čas. Teším sa, keď budem mať 18. A nevieš, už máš 18. A nevieš, už máš 30. A nevieš, už máš 50. A potom si povieš, už som príliš starý, už sa to neoplatí. Čiže to ešte mám čas a si myslím, že zabíja veľmi veľa ľudí a veľmi veľa talentovaných ľudí. Je to... Vysvetľujem to aj v knihe, kde je taká kapitola, ktorá sa volá Titanic, Pompeje a AI. Úplne 3 od seba odlišné veci, 3 rôzne storočia, 3 rôzne veci, ale spája ich jedna vec. Keď ľudia v Pompejach videli 30 metrov vysoký kúdol dymu z väzbu,
tak veľmi veľa ľudí utieklo z Pompeje, boli to tisíce ľudí. Ale veľmi veľa ľudí neurobilo nič. Vrátilo sa domov, dokonca jeden pekár dal 81 pecňov chleba do pece a o niekoľko storočí neskôr ich našli a dnes ich poznáme ako tie odliadky, ktoré tam sú v podobách, ako boli. A dokonca našli aj tých 81 pecňov. Mali 18 hodín na to utiecť, neutiekli. To isté sa stalo na Titaniku. Mali 2 hodiny 40. Od nárazu po potopenie bolo 2 hodiny 40. A napriek tomu na tej lodi nebolo dosť záchranných člnov, aby zachránili celú loď, ale aj napriek tomu väčšina prvých lodí odchádzala poloprázdnych. Prvé lode, ktoré mali kapacitu 62 pasažierov, 62 alebo 61, odchádzali naplnené na 28 osôb. Priemerne. Čiže to ešte mám čas. Je práve tá najzraniteľnejšia otázka, pretože ak opäť prejdem do toho lineárneho a exponenciálneho. V lineárnom isté rovná sa isté. Veci, ktoré sme my poznali, ktoré poznali naši rodičia a dali ich na nás, viac menej boli istoty života. Nájdi si dobré zamestnanie, budeš mať dobrý život. Toto dneska už je neisté. V exponenciálnom svete je toto neisté. Väčšina ľudí, ktorí dnes strácajú zamestnanie, sú ľudia, ktorí by ešte 20 rokov dozadu boli považovaní za zamestnanie, ktoré nemôžu stratiť a sú na vrchole potravinového reťazca. To znamená, v novom svete isté rovná sa neisté, neisté rovná sa isté a myslím si, že je veľmi dôležité nemať čas a staviť na tú obrazne povedané neistotu. Radšej hovorím, že staviť na budúcnosť, pretože to, čo ty chceš robiť, je hedged risk. Ako som povedal, asymetrický risk, ale riskovať na základe dát. To znamená, že priprav sa na budúcnosť, začni robiť teraz a nemyslí si, že máš na to ešte čas. Pretože, a to je to, čo mi pomáha, myslieť si, že máš iba jeden život a tu práve teraz je najlepšia doba to robiť. Pretože ja neviem, ako ten dlho život bude trvať. Ale jediné, čo chcem, a dúfam, že bude trvať dlho, ale jediné, čo chcem, je, keby som zajtra bol na smrteľnej posteli, aby som si mohol povedať, že s tým časom, ktorý som mal, som urobil maximum. Neznamená, že mi všetko vyšlo. Drvivá väčšina vecí mi nevyjde. Ale znamená to, že som sa snažil robiť maximum a užil si ten život na maximum. A je to taký ten push-pull method, že nechcem sa iba naháňať za prácou a teraz plniť si chcel by som 10 vlastných lietadiel, chcel by som niečo, ale je to o tom aj to, čo máš, s kým si to užiješ. Čiže je tam aj ten balans a možno sa vrátim k tomu, keď sme sa bavili, že nejaká tá sezóna jeseň života, tak ja tak fungujem, že ten môj život alebo rok má sezóny. Sú sezóny, kedy makám, sú sezóny, kedy oddychujem. Sezóna, kedy makám a sezóna, kedy oddychujem. Je to veľmi podobné ako vo fitku. A niekedy cvičím a potom ten raz nastáva, keď oddychujem. To znamená, že takisto je to s informáciami. Vieš, väčšina ľudí je dnes, a ja to kvitujem, a kedysi téma osobného developmentu bola polička v knihkupectvách, ktorú si ani nevedel nájsť. Ľudia sa báli ukázať, že na sebe pracujú. Nemali knihu vonku, že teraz čítam. Dneska je to sociálna téma. Ukázať iným ľuďom, možno tú knihu aj nečítajú, ale že ju majú. A je to najväčšia polička v knihkupectvách. A vzniká tam paradox takej neschopnosti konať na tých ideách, ktoré sa naučíš. A život nie je len o tom len viac informácií, ale v sezónach prijať viac informácií a potom sám sebe dovoliť tie informácie nechať strebať, aby si ich vedel použiť. Pretože informácia, na ktorej nekonáš, je stále len pekná myšlienka, ale až keď na nej konáš, je to, čo potrebuješ. Takže je dôležité na tých informáciách konať. No, já myslím, že tento podcast by mohl trvat 3 nebo 4 hodiny, že bychom ty téma měli. Ale já ještě na závěr poprosím, abych říkal, kde tvoji knížku posluchači najdou, kde si ji můžou teda stáhnout už v době tohohle podcastu a ať se s těma konceptama, ke kterým jsme se dostali třeba trochu a ke kterým jsme se nedostali vůbec a jsou velmi zajímavý, tak kde se s nimi budou moct teda seznámit. A tá knižku Stávka na budúcnosť si môžu stiahnuť na michalkyselica.com,
Pokoj je Y, je to ako vaša valašská kyselica, tá polievka. Takže michalkyselica.com je aj v českej verzii na limitovaný, obmedzený čas je zdarma. A dúfam, že každému, kto si ju prečíta, to pomôže vidieť súčasný svet optikou tých najúspešnejších ľudí sveta, s ktorými som mal možnosť spolupracovať po dobu viac ako 10 rokov. A to je asi všetko, čo by som v knižke povedal. A sa na to povede k akci. Dúfajme. U těch, kdo si to přečtou. Moc ti děkuju za veľmi príjemný rozhovor. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie a budem sa tešiť na budúce. Taky, děkuju. Ďakujem.